Táto partia nikdy nemala byť na YouTube. Napriek tomu si ju ukážeme, pretože naša slovenská reprezentantka na svetovom pohári remizovala so súčasnou majsterkou sveta. Čauky mňauky, zdraví vás Mišik a ukážeme si v tejto chvíli partiu našej slovenskej reprezentantky Evy Epkovej proti Yuwen Yun, aktuálnej majsterky sveta, veľmajsterky z Číny s Elon 2564. No a nám sa podarila veľmi rýchla emiza opakovaním ťahov. Áno, nemusí to byť úplne najzaujímavejšia partia, ale napriek tomu si myslím, že patrí na obrazovky. No a ešte predtým, než si túto rýchlu partiu ukážeme, nezabudnite dať subscribe a like a komentár, budem veľmi rád. Takže stalo sa D4, D5, C4, E6, jazdec na F3, jazdec na F6, G3, strelec na E7, strelec G2, malé ošáda, C6, takže taká veľmi pevná výstavba za tú čiernu. Vidno, že Evička Epková teda sádzala ako keby na takú pevnú výstavbu. No a prichádza jazdec na C3 a A5. Teda aby náhodou tu neprišlo nejaké B4, C5, A4 a potom nejaké také prielomy, takže pre istotu to nejakým spôsobom blokuje. A plus teda aj ten jazdec sa môže prípadne aj cez pole A6 vyvinúť, či už na C7, alebo niekedy dokonca aj na B4. Prichádza B3, B6, dáma na D3, strelec na A6. Zaujímavý inak teda vývin toho strelca, pretože pole E6 je zablokované pešiakom. To znamená, ten strelec sa nevie dostať na svoje také prirodzené pole na G4. No a zároveň dávať ho na D7 je také, že úplne odveci, pretože vlastne ten strelec nemá na nič dosah a skôr by som povedal, že blokuje a zavadzia svojim figurám. Ale toto je veľmi pekný vývin, ktorý vám tiež dávam do pozornosti. V podstate taký úplne ako keby bočný, že strelec na A6 a tu dokonca ešte je taký nepríjemný, lebo nepriamo ohrozuje tú dámu, to znamená teraz blokuje pešiaka na C4, ktorý nemôže brať pešiaka na D5, lebo by došla tá biela o dámu. Takže v podstate dostali sme ho napriek tej nevýhodnej situácie do pomerne aktívnej pozícii, čo je taký jemný paradox. Prichádza A4, no a v tejto chvíli v podstate vidíme, že to pole B4 sa zrazu uvoľňuje, alebo teda môže byť niekedy obsadené čiernou figurou a biela už nemá vlastne žiadneho pešiaka, ktorým by to pole dokázala nejakým spôsobom kontrolovať. Jazdec na D7, veža D1, strelec B4, takže hneď tam umiestňuje strelca, ten je samozrejme aj kryty, takže pokojne, keby ho aj napadla, tak sa nič také nestane. Strelec na B2, samozrejme nemeníme ho, ten strelec je tu oveľa aktívnejší ako strelec na B2, vždy si treba ako keby dať na misku váh, že nielen figuru, ktorú ja vyhadzujem, ale aj o tú, ktorú ja dojdem a naozaj ten strelec na B4 je v podstate asi najaktívnejšia figura na šachovnici, pretože je to jediná figura, ktorá je za polovicou šachovnice v tábore superových figur. Všimnime si, že biela má v podstate na štvrtej rade maximálne pešiakov a čierna má v podstate figuru strelca na B4, ktorý sa nachádza za jej polovičkou. Takže strelca na B4 je vyslovene najaktívnejšia figura v tejto chvíli. Veža na C8, jazdec na A2, snaží sa tam biela samozrejme toho jazdca nejakým spôsobom zlikvidovať. Čierna ho nechce dať, preto ustupuje na D6. Jazdec na C3, strelec na B4, no a prichádza opakovanie ťahov a po tomto trojnásobnom opakovaní ťahov vlastne superky, ani nie, že sa dohodli na emize, ale jednoducho tá partia skončila emizou v 16. ťahu. Pre mňa osobne to bolo trošku prekvapenie, teda samozrejme som veľmi rád, že sme za Slovensko získali takúto veľmi cennú emizu, jednak s majsterkou sveta, jednak naozaj s veľmi, veľmi silnou veľmajsterkou, no a navyše s čiernymi figurami. Na druhú stranu, to bolo pre mňa prekvapenie, že vlastne tá Yuwen Yun to pomerne ako keby lacno predala túto emizu, pretože v ďalšom kole sa bude musieť brániť čiernymi figurami proti teda Evičke Epkovej, ktoré keď vyjde deň, tak môže ju v pohode úplne poraziť a to by bolo naozaj už také jedno z tých veľkých prekvapení na celom svetovom pohári. No a my budeme držať Evičke palce, aby sa jej to podarilo. Každopádne nezabudnite odoberať tento kanál, dať like, komentár a ja sa na vás teším pri ďalších videách. Čauky mňauky, zdraví vás Mišík.